Dámy a páni, dovoľte aj mne, aby som zareagoval na situáciu, ktorú sledujeme v regiónoch spoločne s Národnou koalíciou a našim predsedom Rudom Huliakom. Veľmi dobre viete, že sledujem veľmi pozorne situáciu vo Fonde na podporu umenia. Po určitých zmenách stále sú tam niektoré nedostatky, respektíve nevieme, či je obstrukcia v rámci fondu, alebo je tam ozaj ten konflikt záujmov tých členov komisií, ktorí sú v rámci hodnotenia programov. Veľmi dobre vieme, že teraz nastala situácia, že jeden festival v okrese Zvolen, detský folklórny festival, ktorý musia zrušiť, pretože až 16.5. rozhodne Fond na podporu umenia, čo je neskoro. My sme v kontakte s pani ministerkou kultúry a rozprával som o tom, že treba si uvedomiť to, že festivaly na leto sa musia pripraviť. Musia splniť určité náležitosti, čo sa týka prezentácie fondu, propagácie fondu, musia to osloviť účinkujúcich, musia zajednať ozvučenie, osvetlenie, strávu, technické zabezpečenie a tak ďalej. Takže veľmi citlivo tieto veci vnímame a sledujeme. Takisto je tam program, ktorý je oneskorený, a to je 4.6. medzinárodná prezentácia kultúry v zahraničí. Tie kolektívy majú zajednané a pozvania majú rôznych festivalov, či už CIOF alebo prezentáciu kultúry v zahraničí, a sledujeme to aj z titulu reprezentácie krajiny a hovoríme aj o prezentácii našej krajiny, čiže hovoríme aj o cestovnom ruchu. Spájam to, pretože tieto témy súvisia a veľmi pozorne to sledujeme. Chcem len povedať to, že teraz je dôležité, že potrebujeme urýchliť proces prideľovania finančných prostriedkov týmto festivalom a kolektívom, ktoré idú reprezentovať túto krajinu, pretože si potrebujú zabezpečiť letenky, náklady na dopravu, nevedia si to spraviť skôr, respektíve museli by si požičať peniaze a štát im potom, ak schváli dotáciu, je to stále s veľkým otáznikom, takže veľmi komunikujem teda aj s pani ministerkou a avizoval som jej, že tieto procesy sa musia urýchliť, pretože je ohrozené tie festivály, keby sa to neuskutočnilo. Chcem reagovať na okres Zvolen, pretože nám je veľmi blízky spolu s pánom ministrom. Zachytil som iniciatívu, teda oznámenie Podpolianskeho súdu strediska. Dneska som si vypočul aj ako poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja tlačovú konferenciu predsedu samosprávneho kraja a nechceme, aby takéto festivály, ktoré sa venujú detskému umeniu a respektíve prezentácie tradičnej novej kultúry zanikli. Tak sme vyšli s iniciatívou v spolupráci s našim predsedom Národnej koalície s Rudom Huliakom, že tomuto festivalu pomôžeme cez TIPOS a vieme im pomôcť sumou 15 000 eur, ktorú im ponúkame aj takto verejne, pretože si myslíme, že tento festival by mal byť, pretože má dlhoročné tradície a verím, že teda im to pomôže pri zorganizovaní, tak je to podaná ruka. Ja viem, že sa môžu objaviť množstvo iných žiadostí, ale verím, že po konzultácii na vláde s pani ministerkou viedol dialog pán minister, že to nebude, že sa teraz obrátia ešte pravidlom, ale čisto to je o tom, že chceme pomôcť deťom, aby ten festival prebehol, takže je to taká podaná ruka Ministerstva športu a cestovného ruchu, pretože je to súvis aj prezentácia regiónu, ktorý je špecifický oblasťou tradičnej kultúry a myslím si, že je to na mieste. Ďakujem veľmi pekne.